zjesť celý. O nie, dosť. Nie, prestaň, nerob to. Váža! O nie. A čo? Je toto? To je kto? Veličenstvo. To je... Am? Z Ambridge. Čo je tvojim šatám? Vyrástla som z nich. V poslednom čase rastiem veľmi rýchlo. V Ambridge som už všetkých prerástla. Smejú sa mi. Tak som prišla za vami. Vy snáď pochopíte, aké to je. Moja drahá, ktokoľvek s takou veľkou hlavou je na mojom dvore vítaný. Nájdite niekto šaty, ak treba použite závesy, len odejte toto enormné dievča.